za to czas. Hej. No takže, no takže dneska je ten deň, keď sa tunak tento ide zasnúbiť s jeho milovanou. Už máme nakúpené všetko. Ideme ku mne to poriešiť ešte a potom sa vám ozveme. A Sabrinka, ty sa tiež. No. No čau Sabrinka, no ty o tom nevieš, akože skoro si na to prišla, ale nejak som to zakecal. Proste už, ja len proste klamať ty kokos a som rád, že sa ten deň, už je dneska ten deň. A sorry, že som ťa oklamával, sorry, že som ťa klamal, ale ináč to nešlo proste, lebo ty si bola strašne zvedavá. A keď budeš toto kúkať, tak dúfam, že ma neprišpirtil, aby nezabiješ, lebo ako ti nataral za kraviny. Tak ešte nikto toto neurobil, takže musel som ti to nejako zakryť, nemaj sa, už akože proste nevybavený, všetko vybavené, že akurát ešte pre oblek, Kubovi, a len čaká na hodinu, ktorá príde za chvíľku. Je to 3,5 hodiny. Dúfam, že keď budete to kúkať, tak to je pozitívne. Dobře. Vidíš niečo? Navigátor. Nie. Kubo naviguj. Kubo mi neverí. Nemôže. Tak ja zajedím. Ako na droge. No via 300. Pekne. Neboj sa, ako Kubo vidíš, taký pekne strmhavý pád. Pána. Ešte nie. Ešte nie. Opíš nám potom pocity, hej? Teraz nám opíš nám pocity, tvoje, momentálne, popravde. Je ti na piču? Bude horšie. Tri schody, štyri. Raz, dva, tri, štyri. To je slepá, dobre. Ešte nie. Ja som to vedela. Hej, áno.
maminka sa nám pere. No nič, buchni to, buchni to, buchni to, buchni to, Kubo. Tak sa odhodlám. To máš to trasenie, kurva.